Zdravím všetkých, ja som Toyman a vítam vás pri štvrtom párte z našej novej série z juniorského eHive turna 3NHO22, v ktorom sa postavíme proti nášmu poslednému súperovi základnej časti, a to proti Švajčiarsku. Čiže poďme rýchlo na to, ja idem tento zápas hneď po tom zápase s Ruskom. Za keď nám ide, musíme to využiť. Ale je to posledný zápas, ktorý dneska odohrám už. Ale aj zás som na to zabudol. Potom teda po vyraďovačke už budem musieť zariskovať a odohrať to v iný deň. Hlavným dôvodom, prečo dneska hrám až 3 zápasy po sebe, je ten, že už není fakt toho času moc a pri strihaní tiež dosť zabijem času. Takže to bude veľmi natesno už týmto štýmom. Nie, že by som hral len jeden za deň, alebo čo, to absolútne nepripadá do úvahy. Dobre, čiže hráči sa už proskorčúvajú. Ľudia otupejú. A toto by mal byť najjasnejší zápas náš, ale uvidíme. No, niekedy býva so slabšími hráčmi viac problémov ako s tými silnejšími. No. Ty kokos, dobre, dobre. Už to trošku vyzeralo, že možno aj to na nás dobojdu, ale našťastie. Tempo chťalo nazad, nášho bránca. Kokos, dobre to obránil. Kokos, keby tam nezavádzal ten obranca, tak sa to odrazí presne k nám. A je tam 0-1, kámo. Je to tady. Ja som vedel, že to nebude až taká sranda, kámo. Valentín Hofer otvára skóre zápasu. U mňa to vždy tak bývalo proste. Proti slabším sa mi horšie hralo, jak proti silnejším, no. 2-0. Berungs. Veľmi nepríjemný super, no. Čo k tomu dodať? Ale ešte nestracajme hlavu. 2 golovíky sa dajú ešte doháňať, ale fakt drtia veľmi dobre. Lepšie ako Rusy asi, no. Čiže stalo po prvej tretine, zatiaľ 0-2. Aj tam, Mikulcha, znižuje na ja. 1-2. Krásnym výňasom. A len tak ďalej, chalani. Ešte len začala druhá, takže máme mŕte času. Použil som výrad, ktorý sa mi neznášam, spravedlňujem sa. Máme kopa času a Mikulcha dáva obrovskú nádej na ešte vyhratie tohto zápasu. Koľko škoda. Juro! Janošík! Vedel som, že vyrovná. Čiže na vinkláčiky je zlý ten brankár, dobre vedieť, dobre vedieť. A sme späť v hre. Duro mokrý bere puk. Pán Šatán, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Šatán. A je to 2-3. Ten Hofer je asi moc dobrý, ak sa kúkám. Ako popravde teraz som to nečakal, že by mali dať ani gól zrovna nejako rýchlo. Keď sme ich už začali s nimi zametať, ale tak dobre, no. Tak poďme sa hrať ďalej. Pekne hlavaj. To som nemal rozohrávať.
No jasné, že nemal. Ja som degeš. Ale dobre. Dobre, po druhej tretine stav je o niečo malinko lepší ako po tej prvej a som si vlastne tak nejak teraz spomenul, že však my hráme vlastne bez fajta. Možno aj preto sa to tak ťažko. Dovie, no. Ty kokos, tak to bol veľmi dôležitý save. A je to... Není tu? Nie, ty kokos! Obranné zákroky sveta som tam teraz dával. Úplne do prázdnej by dávali. Ale ty si krepí, zas to doje, zas henten. A nie, stacha. Tečujte to tam, rýchlo! Nedáš, dostaneš, musíme využiť. Len to, čo nepodávali, tak to už neviem. Ty kokos, to čo bolo. Aj škoda, to bolo tesné. Hlavne nespraviť faul, kámo, ja sa tak bojím toho teraz, keď som to povedal už. Proste zákon schválnosť. Nádherne sme si to stiahli. Slavkovský nedal, kámo. Tak to som nečakal, to som nečakal. Kokos, fight. A hra? Stav z mŕtvych, ty kokos. A je tam, dáva gól. To je degeš. Prvý raz som ho zbadal na lade a hneď zavesil góla. Tak to čo je. Čo si len vyvrtol malíček na nohe v tom minulom zápase, keď už hral, alebo čo ty kokos? Je to 3-3, dámy a páni. Aspoň tá remíska by ma veľmi potešila z tohto zápasu, lebo fakt pocítim, že je to najnáročnejší zápas. Jednoznačne. Koko škoda. Krásne sme obranili opäť. A mráz to má na hokejke. Škoda, škoda, škoda. Vedel som, že mám ísť na beke, nevadí. Škoda. 4 sekundy ostávajú. Keby sa nám to podarí vyhrať. No, nevadí. Nevadí, každý bol dobrý. Veľmi náročný zápas. Po prvýkrát turnaj ideme do predĺženia. Ešte aj strely sú vyrovnané. A dúfam, že to budem úspešnejšie ako v predĺženiach v NHL sezóne, pretože tam to je katastrofa. Ty pič! Ospravedlňuje sa. Som to náral hlava, jo, ty kokos. A toto je nepríjemná situácia. Á, dobre. Tam ja chcem radšej najazdy, ak predĺženie, fakt. Alebo možno ani nie, Kašvík rozhoduje. A vyhrávame aj tento zápas. Fú. Tak, to som nečakal. Ani toho chvíľa, že sa mi podarí. Konečne po 100 rokoch vyhrať predĺženie a... Dá sa povedať, že je to v dôležitom zápase oproti tým NHL-karským, lebo tam je tých zápasov jak nasraných, tam to môžeš kedy zbrať ešte, ale je tých zápasov len pár a s každým ideš len jeden. Fúf. Neskutočne som rád, kámo. Sa nám podarilo aspoň 2 body odniesť. Dobre, čiže pre dnešok teda už končím. Čo ma vlastne toto o to viac o tom presvedčilo, že už sa to začína zdrsňovať tá hra. Takže dobre, čo v finále si necháme radšej na budúce. Ja vám ďakujem, že ste sa pozerali až do konca, aj na toto video. A rozmýšľal som, či ukázať už teraz, alebo až na budúce. Že ako, kto nás čaká vo štvrť finále. Ako, bolo by to také prekvapko, keby sa to dozvieme až na budúce, ale... Vlastne už dopredu sa vždy vie, že ako, kto nás tam čaká, takže by bolo asi fér si to ukázať. Už teraz. Vidíme, že Juroslavkovský prvý je niečom. 4 góly, 1 asistencia, 5 bodov.
A sme v prvej skupine. Jaj. Počkať, USA prehrávo? Asi s Ruskom, tým iným. No vlastne aj so Švédskom, možno ale skôr Rusov by som typoval. Sezónna pauza, a čo teraz? Sezóna dokončená, by boli určení dvojice pro playoff. OK. Kanada? What? What the fuck? To si robíš zo mňa srandu. Tak ja tam drem. Zbieram každý bodík dobrý, aby sme nedostali Kanadu. The fuck? Kúka, že skončila Kanada. Tak to je dobrý výsmech. Kde sa to kúka? Asi tu niekde. Tak to je výsmech, kámo. To je výsmech. My sme skončili prvý v skupine dokonca. What? Jak mohli skončiť štvrtý? 8 bodov sme získali, Rusy tiež. Akurát, že tu sa to berie asi navzájom, ne? Takže luxus. Švédi 7, USA 6, Švajčiarsko 1. A jediný bod s nami. Skupina B. Oni nás chvál skončili štvrtý, aby ma nasrali. No nič, za to ostanú debakel. Bez debaty. Fínsko, Rakúsko, Nemecko. Češi. Ja sa vám zhlboka ospravedlňujem, ale toto není žiadna moja robota. Ja sľubujem, že toto natáčam na prvú dobrú. Jak to mohlo takto dopadnúť, mi povedzte. A Rakúsko druhé. Úplný mindfuck tú druhú skupinu. Ako keď si zoberieš aj z prvú, Slovensko prvé. Ale Švajčiarsko proste... dopadlo tak, jak sa očakávalo tak nejaká. Aj keď bude za štvrté, to je tiež dosť nereálne. The fuck? Dokopy sme až tretí. No tak... jak Slováci... tak Češi sme sa dozvedeli dosť... nepríjemnú informáciu. A bude to zaujímavé to playoff. Takže ja sa s vami pre toto videjko učím a vidíme sa pri drsnom playoff. Čauky, čauky.